Na vysokej škole som chodil kopať kanály na novú Mojšovú lúčku. Za kopanie kanálov som dostával 35 korún na hodinu. Bolo to veľmi veľa peňazí, lebo vtedy sa za bežnú brigádu dostávalo 30, takže 35 to bolo 15-16% navyše. To bolo pre mňa veľmi motivujúce, lebo som chcel mať teda viac. No ale na konci sa ukázalo to, že aj tak nie som spokojný, nie kvôli tej práci, ale kvôli tomu, že ja som si ešte v danom období započítaval, že musím chodiť do študentského servisu, musím ísť naspäť, musím ísť na brigádu, musím ísť naspäť a čo ja viem, čo všetko možné, a dokopy mi vyšlo, že dostávam na hodinu iba 20 korún. Tým som už nebol spokojný. Čo som teda urobil? Hľadal som nejaké iné riešenie. Na konci som so svojím spoločníkom Andrejom kúpil kopírku a neskôr sme spravili aj kopírovacie centrum v univerzitnej knižnici. Prečo to hovorím? Nech začnete čímkoľvek, môže to mať veľký význam. Hoď sa potom ukáže, že vám to nesedí, lebo ja som sa najprv tešil z tej brigády a potom som bol s nej sklamaný. Ale najprv som musel mať tú skúsenosť, aby som sa mohol posunúť ďalej. A to dnes odporúčam aj tým klampiarom, že nech makajú v kúse na tej stavbe a oni to potom dotiahnu a na konci z toho bude dobrá strecha. A to je aj o bytoch. Keď začnete tým prvým, tak možno vám to nepôjde, ale dá vám to skúsenosť a cez to sa posuniete ďalej. Aj takto začína investor. Veľa zdaru, smelo investujte.